Ticho! Predstavujem vám štvorročného syna, ktorý prežil partizánskych bunkrov so svojou matkou od novembra 1944 do 7. februára 1945. Syn je živý, je tuná, spomína si na jedného z tých, ktorí ho niesli, a to desiatník Jozef Vaska, ktorého si pamätá, že sa volá Jozef, a ktorý padli pri jeho prenášaní potom už po oslobodení Liptovského hrádku. Prosím ho, aby položil kytičku, venček, kvetov na ich pamiatku. Ak môže, tak povie pár slov. Hovoriť nebudem, lebo ma to veľmi dojíma. 70 rokov je 70 rokov. Chcel by som poďakovať týmto trom úžasným mužom a hlavne Jožkovi Vaskovi, ktorý ma niesol. Ďakujem. Čest pamiatke všetkým. Čo?